Uvoľníme sa. Dvihneme si nohy dohora. Ako keby pomyselne zatlačíme chodidla do steny. Uvoľníme chrbát do podložky pri výdychu. Ramena. Dýchame bráničné dýchanie do spodných rebier. Hrudník sa rozširuje do strán a cítiš to aj na chrbte, aj z prednej časti tela, aj po stranách. Na nádych tlačíme chodidlá do steny akože a pri výdychu tlačíme chrbát a kríže do podložky. Tak, aby sme stále zostávali uvoľnení. Tu si môžeme dať na chvíľku pauzu. Nádych, výdych. Precítime, ruky sú pri tele a pôjdeme hore cez nádych, kde kolena ťaháme dopredu. Pri výdychu schádzame dole a uvoľníme celé telo. Pôjdeme nádych. Výdych. Výdych. Prisunieme kolena bližšie k hrudi po stranách. Pomasírujeme zľahka kríže. Stále vedomo pozorujeme svoje telo a pocit. Precítime nádych, výdych a opäť zatlačíme do steny. Rebra stiahneme dovnútra, kríže sa dotýkajú podložky. Uvoľníme sa. Dýchame, máme stále aktívny stred tela. Teraz pôjdeme pravá ruka a pravá noha cez nádych, že sa ťaháme dozadu. Pri výdychu sa vrátime. Zatlačíme kríže. Druhá strana nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Posledný krát. Výdych. Pauza. Hlboký výdych. Uvoľníme sa. Môžeme to skúsiť aj po podložke, hej, že ruky budú pri tele. Pôjdeme. Pravá ruka, ľavá noha. Striedavo. Nádych. Výdych. Nádych. Výdych. Ruka sa nepoloží na podložku ani chodidlo, je jemne nad zemou. Výdych. Výdych. Posledný krát nádych. Chodidlo môže byť flex. Výdych. Vrátime sa. Hlbší nádych, výdych. Zatlačíme chodidla, sú v šírke bedier a dvihneme sa hore cez nádych. Tu môžeme vydýchnuť. Telo je stále spevnené. Cez nádych ťaháme ruky dohora. Dýchame a predĺžujeme sa ruky, kolena ťaháme dopredu. Ešte nádych, s výdychom schádzame pomaličky dole. Uvoľníme aj ramena.
ramena a môžeme vedomo púšťať kolená na pravú stranu. Zostávame, hlavu vytočíme na opačnú stranu. Po výdychu sa vrátime hlavou kolenami na druhú stranu. Uvoľníme sa, môžeme vytačať dlane smerom hore. Povolíme lopatky, ramena a vrátime sa zase stred. Pomyselne zatlačame chodidlá do steny. Pravíme si polohu tela. Najprv začneme dýchom, kde naplňame celý hrudník aktívny stred tela a začíname cez nádych, práva noha, pravá ruka, výdych, nádych, výdych. Nádych, výdych. Posledný krát. Nádych, výdych. Uvoľníme nohy. Môžeme vytriasť. Uvoľníme panu. Dáme si nádych, výdych. Tu pôjdeme do polmostika cez nádych. Ruky ťaháme so sebou, zostávame v polohe výdych a dýchame. Nohy sú spevnené, zadok je pevný, celé telo je pevné, ale my sme v polohe stále uvoľnení, bez tlaku, bez napätia. A pri ďalšom výdychu schádzame dole, uvoľníme panu. Kolena prisunieme bližšie k hrudi, zase natiahneme krížovú časť, chrbát, prejdeme do polohy šťastné dieťa. Dáme sa, jemne sa masírujeme, alebo len zostávame. Keď ti to nie je príjemné, len zostávaš. Predýchávame. S výdychom uvoľníme chodidla. Spájame kolena bližšie k sebe a odľahčíme krížovú časť kľúčkami. Do jednej, do druhej strany. Vrátime sa späť, položíme chodidlá. Môžeme sa teraz vystrieť na záver, môžeme natiahnuť ruky dozadu, posunieme nohy na pravú stranu, posunieme sa na pravú stranu rukami, sme v takom C-čku. Predýchávame chrbticu, chrbát, celé telo od chodidla až niekde k zápestiu. Ešte nádych, výdych. Vrátime sa späť, stred. Môžeme podsádzať panu, nadýchnuť sa, voľniť telo na výdych, ale prenášame nohy na druhú stranu. Opäť je to tvar C. My sa ťaháme stále po podložke. Predýchame bok, celú stranu, celú nohu, celé telo, ruky, krk, chrbticu, ešte nádych a výdych a vrátime sa späť.
Zadáme si Namaste. Ďakujem, to bola prvá časť cvičenia v ľahu na chrbte.